Ak sa vám všetky automatové hry zdajú byť na jedno kopyto a nutíte sa už len pri vyhľadávaní v ponuke, skúste zbystriť zrak nad online automatom Dezlmi. Je iný na prvý pohľad a aj keď možno nie je až taký nabitý bonusmi ako jeho kolega Starburst, naozaj stojí za to skúsiť si ho zahrať. Keď sme spomenuli, že je iný už na prvý pohľad, mali sme na mysli zaujímavo vyriešený počet riadkov na jednotlivých valcoch. Valcov je tradične 5, no počet riadkov sa mení. Prvé dva valce majú riadky 3, ďalšie 2 4 a posledný valec už má tradičných 5 riadkov. Po spustení tak síce hráte niečo dobre známe, no zároveň iné ako inokedy. Iný je aj počet výherných línií. Dezlmi vám ich ponúka až 76. Troška však zamrzí, že si nemôžete vyberať. Tento počet je pevne daný, čo trocha zvyšuje náročnosť na výšku vkladu. Dobrý pocit hry umocňuje aj grafická a zvuková stránka hry. Nintendo na nej nijako nešetril a hoci sa to spočiatku nemusí zdať, farebný svet drahých kameňov prekypuje nenápadnými detailami. Zvuky sú tiež príjemné a vôbec nám nevadilo počúvať ich aj dlhšiu dobu. Ani s tými bonusmi to napriek našim slovám z úvodu nie je vôbec zlé. V prvom rade nás veľmi potešil symbol Free Spin. Ten nám dá možnosť vytočiť si hry zadarmo priamo na valco. Ak vytočíte 3 symboly Free Spin, získate 8 pretočení zadarmo, ak 4 symboly, tak 12 pretočení zadarmo a ak sa vám zadarí a objaví sa vám až 5 symbolov Free Spin, získavate 16 voľných pretočení. S Free Spinmi súvisí aj druhý bonus, Linked Reels. Ten sa prejavuje práve v režime voľných pretočení. Ide o to, že pri každom zatočení sa susediace valce 1 až 4 zmenia na identické kópie. Valec 2 je potom identickou kópiou valca 1 a valec 4 je kópiou valca 3. Máte tak oveľa vyššiu šancu vyhrať naozaj zaujímavé sumy. Dezlmi však ponúka ešte jeden bonus, Dazzling Wild Reels. Ako už názov napovedá, tentokrát do hry vstupujú Wild Symboly. Tie sa objavujú náhodne v priebehu klasickej hry ako horná vrstva na celom jednom valci. Tip však spočíva v tom, že ak sa vám podarí vytočiť Wild Symbol, ostatné valce sa znova roztočia a aj oni sa môžu zmeniť na Dazzling Wild Reels. Výhra v takomto prípade je naozaj štedrá, počet zmenených valcov však nemôžete nejako ovplyvniť. Je to o náhode. Možno sa vám zdá online automat zložitý, no verte nám, pochopiť ho nie je nič náročné. Stačí na to pár zatočení a ste v tom. Automat si môžete vyskúšať zdarma, hrať Dezlmi zadarmo vám ponúkne každé dobré kasíno a vy si môžete skúsiť, či vám tento netradične spracovaný automat sadne. Ak áno, určite sa nebudete nudiť. Držíme vám palce.